Počúvate program Spoznávame Bibliu. Milí poslucháči, minule sme sa začali venovať prorokovi Joelovi a je to zrejme prvý prorok, ktorý zapisoval svoje proroctvá. Všetci ostatní proroci písali až po ňom. Podľa všetkého prorokoval v Južnom kráľovstve, lebo spomína Jeruzalem a vrch Sion. Joel je prorok, ktorý uvádza deň hospodina. Predstavuje ho veľmi dramatickým spôsobom. Za jeho čias bol morkobiliek. Skutočný morkobiliek. Začína tým, ako sme videli v prvých troch veršoch, že oslovuje starších. Nič takéto sa za vašich čias nestalo. O ničom takom ste za vašich čias nepočuli. Ani vaši ocovia vám o ničom takom nerozprávali a potom pokračuje. Povedzte to svojim deťom, lebo nič také v budúcnosti už nezažijú. Tento morkobiliek sa líši od všetkých ostatných morov, ktoré sa kedy udiali. Morkobiliek, ktorý bol v Egypte začiať z Mojžiša, bol nadprirodzený. Bol to Boží súd. Avšak tento mor bol prirodzený prírodný úkaz. To, čo sa tu stalo, nepovažujem ani za Boží trest, aj keď tak k nemu pristupovali. Možno tým, že to bolo jedinečné, to bol v istom zmysle Boží súd. Je dôležité, aby sme o kobylkách niečo vedeli, lebo viacerí o nich zrejme veľa nevedia. Pamätám si, že ako chlapec som rád ležal doma na posteli pri otvorenom okne a za letných večerov počúval kobylky na stromoch. Nikdy to však nebol mor a asi to nebol rovnaký druh kobyliek ako tí vyzreli, o ktorých sa píše v Biblii. Mám pred sebou článok, ktorý sa pred niekoľkými rokmi objavil v National Geographic. Píše sa v ňom o more kobyliek v Afrike. Sú tam fotografie toho, ako to vyzeralo predtým a potom. Jedno pole za druhým bolo spálené morom kobyliek. Vyzeralo to, ako by sa na poli rozhorel oheň a všetko spálil. Božie slovo hovorí o kobylkách, a chcem vás upozorniť na text z Prísloví 30:27. Kobylky, hoci nemajú kráľa, predsa všetky tiahnú v šíkoch. Kobylky tiahnú ako vojsko, a ako pochodujú, sú rozdelené do rôznych útvarov. To nám pomôže porozumieť Joelovmu opisu tohto moru kobyliek. Joel 1. kapitola, 4. verš. Čo ostalo po húseniciach, požrali kobylky. Čo ostalo po kobylkách, požrali chrústy. Čo ostalo po chrústoch, požrali koníky. Je pravda, že sú tu štyri rôzne slová. Húsenice, kobylky, chrústy a koníky. Niektorí sú presvedčení o tom, že sa to vzťahuje na štyri druhy hmyzu, ale neexistuje preto žiadny základ. Slovo húsenica v znamená odhryznúť. Slovo kobylka je pohebrejský arbech a znamená, že ich je veľa a sú sťahovavé. Pohybujú sa ako veľký roj. Chrúst znamená olízať a koník znamená zožrať alebo zjesť. Tieto štyri slova opisujú kobylku a to, čo robí. Kobylky sa ženú v mračnách ako armáda. Najprv prídu lietadlá, ktoré zhodia bomby. Po zhodení bomb je na rade delostrelectvo, ktoré všetko ničí a necháva za sebou zdevastovanú krajinu, ale ešte veľa toho zostane. Potom je na rade pechota, to je tretia skupina, a oni sa postarajú o to, čo zostalo. Potom príde upratovacie čata, ktorá sa postará o zbytok. Máme tu teda štyri výrazy, ktoré opisujú jednotlivé útvary kobyliek. Nemajú generála, nemajú kráľa, nemajú poručíkov ani seržantov. A predsa sa tiahnu v šíkoch. Boh často posielal kobylky ako trest, ale tento mor by som zaradil do kategórie prirodzeného prírodného úkazu. Nemyslím si, že to musel byť nutne Boží trest, ale bolo to varovanie pre izraelský národ. Joel bol prvý píšuci prorok a pôsobil v tom istom čase ako Eliáš. Zatiaľ čo Eliáš varoval Severné kráľovstvo, Joel varoval Južné pred nadchádzajúcim súdom. Presunie sa od súdu, ktorý sa týkal miestných pomerov, k súdu, ktorý príde v Deň Hospodina. Tejto metódy sa držali všetci proroci. Deň Hospodina je jedným z najviac nepochopených pojmov no zároveň jedným z najdôležitejších v písme. Joel ho použil ako prvý a jasne vysvetľuje, čo deň hospodina je. Všetkým ostatným prorokom po ňom stačilo hovoriť o tom dní a ľudia rozumeli, na čo odkazovali. Teraz možno trochu predbieham, ale chcem povedať, že Joel sa presunie od tohto doslovného a miestneho moru kobiliek k tomu, aby hovoril o dni hospodina, ktorým začína obdobie veľkého súženia. Ako začne obdobie veľkého súženia? Štyrmi apokalyptickými jazcami. Najprv je falošný mier, potom vypukne vojna, potom nasleduje hlad a nakoniec sa zjaví plavý kôň smrti. Medzi týmito štyrmi šíkmi kobyliek a štyrmi apokalyptickými koňmi vidím ohromnú paralelu. V období veľkého súženia to nebudú doslovné kobylky, ale niečo ďaleko horšie, čo bude jazdiť a nie len po tej krajine, ale po celom svete. Keď sa Pán Ježiš Kristus vráti na túto zem, aby ustanovil svoje kráľovstvo, svet bude totálne zdevastovaný. Čítajme v našom texte ďalej 5. verš. Prebuďte sa, opilci, a plačte, Kvíľte všetci píjani vína nad mladým vínom, lebo vám je odňaté od úst. Kobylky sa najprv dostali na hrozno. Obrali všetky vínohrady a opilci už nemali víno. Alkoholik v tej dobe začal abstinovať skôr ako chcel. Víno sa už nedalo zohnať. Toto odhaľuje, že už na začiatku pádu izraelského národa bolo opilstvo veľkým hriechom. Väčšina nehôd, ako nám často pripomínajú, sa stane následkom nejakého jednotlivca, ktorý si užíva slobodu a právo piť. Celé rodiny zahynuli niekde na dovolenke, lebo nejaký opitý vodič to nich vrazil na dielnici. Možno budem kritizovaný za to, že sa presúvam do oblasti politiky, milí poslucháči. Ale študujem Božie Slovo a keď sa v ňom píše o opilstve, budem rozprávať o opilstve. A keď Božie slovo hovorí o kráľovi, ktorý je opilec, potom budem rozprávať o opilstve v mojom hlavnom meste. Niekedy si hovorím, že nie divu, že niektoré vládne rozhodnutia vyzerajú tak, ako keby vychádzali od ľudí, ktorí na to nemajú celkom jasnú myseľ. Prebuďte sa, opilci, a plačte. Kvíľte všetci pijani vína. Už nieť na začiatku začalo opilstvo osekávať základy izraelského národa. Toto je jediný hriech, ktorý Joel spomenie. Nespomenie modlárstvo, ten veľký hriech odvrátenia sa od Boha, ktorý nakoniec priviedol národ k pádu. V tomto období ľudia ešte stále vyznávali a uctievali Boha. Šiestý verš. Veď k mojej krajine pritiehol národ, mocný a bez počtu. Má zuby ako lev a tesáky ako levica. Kobylky tu Juel prirovnáva k inváznej armáde a jej ničivým účinkom. Kobylky, tento malý hmyz, dokáže polámať strom. Dokážu prejsť pšeničným poľom a zanechať za sebou iba holú zem. Pritiahli v týchto štyroch šíkoch bez vodcu a bez kráľa. Vo väčšine prípadov prišli ako boží trest, ale tento mor bol božím varovaním. Neskôr sa Juel presunie k budúcnosti, ku dňu hospodina, ktorý doľahne na zem ako morkobiliek. Tí štyria apokalyptickí jazci ešte len prídu. Siedmy verš. Môj vinič zmenil na púšť, polámal moje figovníky, olúpal ich a zahodil, ich ratolesti zbeleli. Kobylky v skutočnosti dokážu zničiť figovník. Úplne ho olúpali o kôru, nechali len holé drevo. Joel prináša svojmu ľudu posolstvo a povie im, čo majú v takom čase robiť. Povie im desať vecí, ktoré majú robiť. 8. verš Kvíľ ako vrecovinou opásaná panna v smútku nad snúbencom svojej mladosti. Hovorí im niečo nezvyčajné. Poprvé majú kvíliť. Majú nariekať ako mladá nevesta, ktorá prišla o svojho muža, možno v boji. 9. verš Vystane obetný dar i nápojová obeta v hospodinovom dome. Trúchlia kniazy, ktorí slúžia hospodinovi. Vystane obetný dar i nápojová obeta v hospodinovom dome. Inými slovami, nie sú vôbec schopní prinášať obete. Tá druhá vec, ktorú majú robiť, je, že kniazy, ktorí slúžia hospodinovi, majú trúchliť. V celej tejto pasáži sa píše to isté. Opilci nariekali a kňazi trúchlili. Celé hospodárstvo bolo postihnuté týmto morom. Tento verš ako aj ďalšie verše nás vedú k presvedčeniu, že Joel bol v Jeruzaleme. Hovorí tu kňazom, ktorý slúžia v hospodinovom dome. 10. verš. Spostošené je pole, trúchlí roľa, lebo je znevočené obilie vyschol muž a vysušil sa olej. Nemali žiadny olivový olej, žiadne hrozno a žiadne zrno. Všetky tri hlavné plodiny boli znevočené. Dokonca aj roľa trúchlila. Ako vidíme, krajina a ľud boli veľmi úzko prepojené. Mojžišov zákon bol daný nielen ľudu, ale aj krajine. Joel oslovil opilcov, oslovil kňazov a teraz sa prihovorí rolníkom. 11. a 12. verš Oráči, môžete sa hambiť. Vinohradníci, kvíľte kvôli pšenici a jačmeniu, lebo žatva na poli vyšla na vnívoč. Vinič vyschol, figovník zvedol, granátovník, palma, jabloň a všetky stromy na poli povysýchali. Veď povysýchalo to, z čoho ľudia mávali radosť. Tretia vec, ktorú mali robiť – Oráči, môžete sa hambiť. Štvrtá vec, vinohradníci kvíľte. Jablon je vlastne pomarančovník, ktorý má svoj pôvod v tej krajine. 13. verš. Kňazi opášte sa a nariekajte. Vy, ktorí obsluhujete oltár, kvíľte. Vstúpte a nocujte v smutočnej vrecovine, služobníci môjho Boha. Veď domu vášho Boha sa odopiera pokrmová, nápojová obeta. Piatá vec, kniazy, opášte sa. A šiesta, nariekajte. Vy, ktorí obsluhujete oltár, kvílte. Kňazi nemohli vykonávať svoju funkciu, lebo nemali čo obetovať. Nocovať mali v smutočnej vrecovine a v popole, lebo nemali pokrmovú ani nápojovú obeď. Hospodárstvo tej krajiny bolo zničené, a nemali dosť ani na to, aby priniesli Bohu obeď. Boh však dáva jasne najavo, že nie obrady sú dôležité, ale srdcia ľudí. V týchto veršoch Boh žiada ľudí o niečo, o čo ich nikdy predtým nepožiadal. Keď Boh vydal Mojžišov zákon, dal im sedem slávností a jasne im povedal, že nechce, aby k nemu pristupovali so smutným výrazom tváre chcel, aby do jeho domu prišli s radosťou v srdci. Postrehli ste, že keď sa kresťania stretnú v kostole, väčšinou to nie je veľmi radosná udalosť. Dokonca ma napomínajú za to, že rozprávam smiešne príhody. Niekedy vidím veľa svedcov, ktorí tam len sedia a nedokážu sa ani pousmiať. Keď by sa usmiali, myslím si, že by im to urobilo dobré. Nie je radosť a nebola ani začias Joela. Prečo im Boh hovorí, a to poprvýkrát, že majú kvíliť? Chcem, aby ste kvílili, aby ste sa obliekli do smútočnej vrecoviny a posypali sa popolom. Chcem, aby ste nariekali. Predtým im hovoril: Chcem, aby ste ku mne prišli s radosťou. Bolo to kvôli hriechu, ktorý bol v národe. Z toho istého dôvodu chýba dnes radosť. Radosť nemali kvôli hriechu ktorý bol v národe. Z toho istého dôvodu chýba radosť dnes. Hudba musí byť rýchla a hlučná a vtipy musia byť neslušné, aby sme sa zasmiali. V kostole sa to považuje za hriech, keď sa náhla zasmejeme. Ach, milý poslucháč, kde je dnes radosť? Nie jej kvôli hriechu. Boh nám nedovolí mať radosť. Týmto ľuďom povedal, príďte ku mne s nárekom, Nepáči sa mi to, ale ste hriešni a chcem vidieť vaše pokánie. Cirkev sa nachádza v rovnakom stave ako títo ľudia v tej dobe a to bol len začiatok. Mor sa blíži. Absolútne znevočil hospodárstvo krajiny a ocitli sa uprostred veľkého hladomoru. A teraz majú pred Bohom smútiť. Oblečte sa do vrecoviny a posypte sa popolom. Boh to nemá rád, ale sú to hriešnici. A to je jediný spôsob, ako môžu prísť k Bohu. Počúvali ste program Spoznávame Bibliu. Ak sa vám program páčil alebo vás oslovil, budeme naozaj radi, ako ho ďalej alebo ak nám vaše komentáre a podnety pošlete na e-mail spoznávamebibliu.gmail.com alebo ak ich napíšete priamo pod toto video. Krátke zamyslenia k programom nájdete aj na facebookovej a instagramovej stránke s názvom Spoznávame Bibliu. Relácie sú tiež dostupné na vypočutie a stiahnutie na hlavných podcastových platformách ako Spotify, Apple a Google Podcast. Tešíme sa na vaše reakcie.